Zdravotne znevýhodneným deťom a mladým ľuďom sa venujem dlhé roky a 10 ročia. Tak by som možno aj ja povedala svoj názor teda na predkladaný návrh zákona. Každopádne si myslím, že pohnutka predkladateľov bola správna a je správna. Ja som v nej vyčítala to, že chceli vlastne pomôcť skôr deťom, ktoré sa vzdelávajú v bežných základných školách a preto otvorili ten zákon. Len tá problematika je tak ťažká, že myslím si, že by narobila viac problémov v znení, ktoré ste teda spracovali ako užitku. A poviem prečo. Ak by sme chceli robiť principiálne zmeny, čo sa týka nepočujúcich, mali by sme prijať nový zákon o tzv. Komunikačnom systéme nepočujúcich a hluchoslepých. Občianske združenia na podporu nepočujúcich nemajú jednotné názory na tie veci a naozaj si myslím, že to môže skončiť fráškou s tým, že sa opäť pre týchto ľudí nič neurobí.